Čaute ľudia, vás vítam pri dnešnom novom videu a teda aj pri novom mini evente, ktorý sa deje vlastne na 24 hodín a tým eventom je Catch Up Day, kde vlastne všetci legendárni sprajti tak nejak oslavujú a je veľmi zvýšená šanca najmä z gold fishing spotov a tak celkovo, tak dajte like, dajte určite aj odber, zoberte si niečo dobrého k jedlu aj k piťu a teda ďakujem všetkým za podporu a my sa už môžeme pustiť na to. No keby, tak čo sa týka spriteov, mne chýba, že 7 spriteov. Ty kokos. Nic, no ja by som akože potreboval, čo sa týka legendárnych. Full Gold Bossa, to určite. Galaxy Dreama, ale teraz úplne neviem, či Galaxy padajú aj takto Goldovi určite, ale sa mi zdá, že Goldovi a Gummy a normálne padajú teraz dosť často zo fishing spotov. To sa mi akože zdá, že tak, neviem ako to presne je, ale myslím, že mi môže padnúť aj Galaxy. To neviem, teraz fakt neviem, takže budem rád, keď mi napíšte do komentára. Šanca vlastne, ako ich môžeme získať, ja neverím úplne, že mi normálne padnú. Ja sa zameriam skôr na tie fishing spoty. Tento event začal pred 4 hodinami, minimálne v dobe, keď to točím. Tak vlastne to bude prevažná časť všetko tohto cez noc. Ja to zapnem aj ráno a urobím part 2, ak sa mi to podarí. Takže ráno očakávajte, keď tak možno nové video. Taktiež s týmto. Toto je vlastne tak prvá hra a vlastne to bude tak zhruba druhá hra, čo budem, akoby neviem, toto bude také video, no. Toto čo sa týka hlavne takých tých mini noviniek, ale nebude to úplne také, že prvé video z Battle Royale, takže v tejto season na mojom kanáli. Takže to bude keď takto ďalšie video. A tým nemyslím tú part 2, proste to ďalšie. Pretože v tom videu mám na vás prekvapenie, mám na vás pripravené také prekvapenie. Ak ho chcete vidieť a nezmeškať hlavne, tak na tomto kanále nezabudnite dať odber, pretože veľmi málo ľudí tu má odber a zároveň sa blížime k 25 odberateľom. Chýba nám už iba jeden odberateľ a ja by som bol veľmi rád, keby ste ten odber dali. Veľmi mi to pomôže. Tu je Golden Fishing Spot, tento zlatý kruh. Tak teraz ak mi tam padol ten Gold Boss, tak ja by som bol akože dosť rád, no. Let's gonna. Jeden typek dead. Ako sa mi padla aj niekto iný okrem neho, či? Ja teraz neviem. Teraz to akože dosť veľa ľudí to hrá. Poď, čo? Nevadí. Ideme ďalej. Prosím, taký sprite. Tohto mám, ale nevadí. Ale toto nie je legendárny. Počkať. No legendárnych šancov na spriteov je zvýšená šanca na 100%. Ale epických, toto som mal si iba taký mini lag. A prosím, počkaj, teraz keď dám gól, by sa mi mal spomenúť sprite ako vždy. Ten striker, pardon. Ale je šanca, že teraz padne aj v inej variante, že ako keby väčšia. Možno aj, neviem, keď takto mi to napíšte do komentárov. Ale akože možno je, ale neviem, to by som to musel si hantiť, aby som to zistil. O, počkaj, toto nie sú legendárne sprajti. Toto nechávam, počkaj. Teraz je zvýšená šanca na všetkých sprajtov, alebo iba výnimočne na tých legendárnych. Lebo tu mi padajú za normálny častík aj epický sprite. No,
teraz sa idem pozrieť. Teraz si počkam, no tak na to sa idem pozrieť. Čo mi padne zo sprite čestky, za ktorých mi padajú asi úplne tie najhoršie sprite. Keď mi padne taký dobrý sprite, tak možno z normálnej čestky, ale... Neviem, poď, čo? No legendárny, no. Sice iba v základnej variante, ale tak... Aj to sa cení. A ako dobre, že mi padlo toto, lebo to by som to bol hodinu a na to nemám hýry. Gummy Striker a Gummy King. Obidvoch mám. To je aké super. Teď pôjdem slušne cez dvere. Ty kokos, ktoré toto si berem. Mne môže priniesť tá mytická baba Jaga, čo? Mne môže priniesť tá mytická pistolka, takže ja to kvôli tomu robím. Yes! Baba Jaga. Lebo je tam akoby aj šanca, že získaš iba normálnu tú. Legendárnu. Ty kokos, ja teraz idem iba full s týmto. Co teraz loguje? Kámo, tak toto bolo, že... Kým som ho zabil, tak typeček. Ako to privolal, ale... Snažím sa ho tak nejak čapnúť, ale... Mohlo by to byť kill, ale asi. A to ani ja sa teraz nejdem risknúť aj kvôli tej zóne, hej, takže... Ty kokos, 6... Aha, ja myslím, že je to tak, že akože že oni našli, že vzácných spriteov a teraz sa snažia, aby ich nezabili a nemajú tie extraktory, tak... To dá sa snažia ako to savenúť. Takto. Čo? No nic kamu. To som s tým musel fejkovať teammateovať. Kamu mu rozdrhá. Nevadí, nevadí. Nie. Komu, ty kokos, riadne fajty. Toto kamu nedám. A to landing, vychádza mi to. To je vlastne tiež šanca na tie zlaté kruhy. Zlatý kruh. Ja som úplne nahypený z tých zlatých kruhov. Úplne nahypený. Čo mi to nepadne. To keď otvoríš Pokémonky, vieš, že proste čakáš vždycky tú najlepšiu kartu. A potom to máš Pikachu. Úplne neviem Pikachu. Neviem Piplu, lebo ja neviem, aká karta bola taká, že ju proste mali všetci a už nikto nechcel.
No v tomto prípade sú to rare sprite. Yes, rare čestka. Tak z rare čestka mi nepadne žiadny, no. Ulica a ide sa rybarčiť. Midas Flooper, akože Midas Flooper robí aj to, čo predtým, že ti dá toho skara, ale... Ja to teraz veľmi neberem. Aj teba mám. Skali aj. Konečne na tejto loďke, pri tejto častke. Robím questík, alebo tak to má. A to je blízko, boss. Akože ešte predtým, ako pôjdem, asi pôjdem na bossa, no. Záleží od toho, aký budem mať gunu. A to by žiadne není zlá. Ja buď berem to mytické dlhé arko, burst assault rifle, čo je vlastne taká burska, len to je arko a nie SGčko, alebo ešte niekedy mytické pumpy, ale úplne neviem. To sú asi jediné, treba si, neviem úplne. Neviem úplne, že ktoré si mám brať. Ja tak nejak beriem v podstate v rámci všetkého všetky. Malo by tu hore. Nepočkaj, to je dole, či tu hore bude. A hej, tu hore. Jo, je to tá pampa, široká. No sa healuje. Jasne, že sa bude healovať. Ty kokos. Musím ísť zase s týmto, no. To je taký divný úplne efekt, ako uteká a zároveň umre. No nic, ja teraz budeme takto drasto. A vlastne ono je, sa mi zdá, že aj získaná, no, ono je vlastne, sa mi zdá, aj ešte trochu viac vybústená šanca. To, no úplne neviem, ale možno, že vlastne padnú z bossa, nie len normálny boss sprite, ale možno aj z Gamy, alebo Gold, alebo Galaxy, proste. Potom tu je ináč aj tento, od ktorého sa dá kúpiť flare guna. Good morning, hey, ja si kúpim. Flare guna sa vždycky hodí do každej situácie. A vlastne nie, čo robím, ja vlastne si môžem zobrať aj takto. Jo, takto je to dobré. Lebo so mnou už je, tak sa musím ponáhľať. I keď je dobré, že to nie je tá prvá rýchla, pretože to by som pred ňou nestiel vôbec utiecť. Peček. Kde sa s tým tiež čo je? Dobre, má dosť 25 byte. Ideme na spam, toho dám na prvý shot. Ak ho dám na prvý shot, tak dajte odber. Yes, ľudia.
Takže dávaj odber. Ďakujem pekne. Počkať. To sa ja tak divne prepol obraz. Takže áno, ľudia, proste sa teraz zvýšené šance na Fortnite, na Legendary Sprite teda. A vlastne zajtra ráno vyjde nové video, ktoré vlastne bude akoby pokračovanie, pretože toto trvá 24 hodín, tento event. Takže vlastne zajtra ráno vyjde akoby, že Catch Up Day 2. Takže áno, prevažne to bude cez noc, ale ja cez noc hrať síce budem, ale nebudem vám to natáčať, ale zajtra možno sa nám podarí získať aj takých nových spriteov, kto vie. Takže toto bolo preto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Prosím vás, dajte ten odber like, ak sa vám páčilo, aj odber so zvončekom, aby ste to zajtrajšie alebo hociaké video na mojom kanáli nezmeškali. Ja za to budem veľmi rád a blížime sa teda k 25. odberom, ešte raz pripomínam, takže dajte odber, aby sme mali čím skôr 25, už nám chýba jeden odberateľ, takže jeden odber, ja vám za to budem veľmi rád. Ďakujem pekne. Takže sa zatiaľ majte a čus.